Akú máte skúsenosť vy s prírodnými antibiotikami? Tak ja to mám vyskúšané na vlastnej koži a môžem povedať, že mi to sa mi darí. Niekedy sa nedarí, že som vyliečená, ale tá choroba, ten príbeh choroby je omnoho ľahší a trvá kratší. A to je veľmi dôležité. Ale samozrejme, že človek aj vtedy musí ostať doma, keď cíti, že je unavený, keď má, povedzme, zvýšenú teplotu. Nie je dobré hneď znížiť tú teplotu, pretože tá zvýšená teplota to je vlastne prirodzená reakcia organizmu na to, aby sa tie baktérie pri tých vysokých teplotách zabili. Ale ako náhle tá teplota vysoká trvá viac ako 24 hodín, tak treba ísť k lekárovi. No? To už netreba hazardovať, ale netreba sa zľaknúť jednodňovej vysokej teploty. Potom mám skúsenosti aj s mojim okolím, lebo všade to šírim. Som rada, že sa viem ovládať niektoré takéto veci. Pravnúčatá jednak užívajú, aby vôbec neochoreli, tak užívajú určité na podporu imunity určité látky. Najlepšie je olej zo žraločiek pečenie. A samozrejme, ale keď už sú takto, že prechladnuté, tak veľmi, veľmi toto pomôže okamžite zareagovať. To odporúčam skutočne každému. Slanú vodu má každý doma, má prístup k tomu. Áno, aby nedovolil, aby sa to dostalo dole. Hovorí sa, že významnú úlohu v imunite zohráva hrubé črevo. Je to tak? Áno. Je to pravda a nie len pre imunitu, ale aj pre mozgovú činnosť. V hrubom čreve máme lokalizované druhý mozog. Takže áno, sú to prekvapujúce poznatky, ale o tej imunite už sa dávno vie, pretože tam sa tvoria imunitné bunky. Ale samozrejme, že sa tvoria len v čistom čreve. V zanesenom hrubom čreve sa teda tá imunita oslabuje. Takže jedna stránka je, že si chránime, povedzme, hornú časť dýchacej cesty, aby sa tie infekcia nešírila ďalej do tela, ale dôležité je, aby sme mali aj to hrubé črevo čisté. A veľmi nám pomáhajú vlákniny. Tu nám veľmi pomôže napríklad konzumácia kvasenej kapusty. Ale jednak kvasená kapusta, ale aj tá šťava, pretože tam obsahujú hodne probiotik. A to by som chcela povedať, že probiotika produkujú okrem iného, produkujú antibiotika, prírodné antibiotika. Tie sú bielkovinového charakteru a likvidujú tie patogény, ktoré sú v tom čreve, alebo nielen patogény, ale aj hnilobné baktérie. Čiže osídlia, to je konkurencia v podstate v tom hrubom čreve, tým konkurujú, tým škodlivým, potlačajú ich a znemožňujú, aby sa premnožili a tým pádom, aby prepuklo ochorenie. No a na druhej strane sú veľmi dôležité na to, aby tá imunita teda dobre fungovala.